Sponzorem tohoto podcastu je Generali Česká, která vám umožňuje jako první pojišťovna u nás řešit autonehody ve své aplikaci, rychle a online. Dámy a páni, rád by som vám povedal jednu vec, ale dúfam, že sa neurazíte. Fiat Stilo. Keď sa pozriete na staré dobré Stilko, čo vám napadne? Dovolím si začať. Tak napríklad rok 2001, ktorý bol plný zásadných udalostí tvarujúcich našu dnešnú realitu. Každému musí byť jasné, o čom hovorím. Tak napríklad Grécko sa stalo 12. krajinou eurozóny, na internete vznikla Wikipédia, v Indii zaznamenali ničivé zemetrasenie a v USA vyšiel prvý Shrek, samozrejme. Čo ste si mysleli? Nás ale zaujíma, čo sa dialo v Taliansku. Konkrétne v marci na autosalóne v Boloni, kde Fiat predstavil dlho očakávaného nástupcu modelov Bravo a Brava. Úplne nové auto, na ktoré značka minula nehorázne množstvo peňazí a úsilia. Auto, ktoré prinieslo do nižšej strednej prvky ako adaptívny tempomat či elektronický posilňovač radenia s ultraľahkým mestským režimom. Bezkľúčový vstup a štart či panoramatickú presklenú strechu, ktorú na rozdiel od Peugeotu 307 SV išlo aj otvoriť. A zároveň aj auto, na ktoré by vo Fiate zabudli radšej ako na multiplu. Legendárne Stilo. Od doby, kým sa Stilo predstavilo až do momentu, kým sa stalo oficiálnym autom okresov s vysokou nezamestnanosťou, ale ubehlo veľa času a udalostí. A hlavne, pre náš príbeh je podstatné aj všetko to, čo sa udialo predtým. Keď sa v roku 1995 predstavila dvojica Bravo a Brava, Fiat bol ešte stále na koni. Biznis automobilky stál na postkomunistických krajinách a malých autách a v oboch oblastiach Taliani nemali veľa konkurencie. Potom ale prišli Korejci, Japonci a aj koncern Volkswagen a situácia prestala byť pre Fiat prázdnivá. Bravo a Brava sa síce predávali slušne a ľudia ich mali radi pre záživné motory a fajn jazdné vlastnosti, aj keď interiér za veľa nestál podobne ako bezpečnostná výbava. Obe totiž stáli ešte na základoch modelu Tipo. Auta roku 1989. Na Type pritom stálo veľa modelov celého koncernu, napríklad aj Tempra, Lancia Delta, Alfa Romeo 155 a dokonca aj nástupca 156. Mimochodom auto roku 1998. Napadlo vám niekedy, prečo 156 nikdy netestovali v Euro NCAP? Ja si myslím, že preto, lebo by to nebol moc dobrý nápad. Fiatu chýbala bezpečnosť aj prístup k novým technológiám. Bolo teda úplne jasné, že Stilo musí stať na úplne novej platforme, zaostrenej na elektroniku a tuhosť karosérie. Ale ako by mala novinka vyzerať? Prelom milénia v tomto smere nepomohol. V roku 1998 totiž prišli dve hviezdy, ktoré definovali hatchbacky nižšej strednej triedy na 10 ročia dopredu. Volkswagen Golf založil nový dizajnerský smer zameraný na vnímanú kvalitu, úsporné turbodízly, prémiovú výbavu a hodnotné materiály, ktoré sa po záruke rozpadli. Ford Focus zase stavil na odviazaný dizajn, interiér z obrázku od Picassa a skvelé jazdné vlastnosti. Fiat tak stál pred rozhodnutím medzi dvomi polaritami, o čom hovoria predovšetkým tieto Focus pripomínajúce skice versus to, čo sa zo Stila nakoniec stalo. Dnes už vieme ale, že Stilo mohlo vyzerať aj ako Claudia Schiffer a vôbec by mu to nepomohlo. Príliš nemecký vzhľad a proporcie paneláku totiž neboli jedinými jeho problémami. Novinári kritizovali hlavne jeho vysokú hmotnosť a menej sofistikovanú zadnú nápravu. Aj keď štvorkový Golf mal tiež vzadu torznú prečku a nikomu to nevadilo. Elektrický posilňovač riadenia bol tupý jak pražská parkovacia politika a hlavne sa hneď po uvedení auta na trh začali objavovať prvé problémy so spoľahlivosťou. Bolo aspoň z čoho vyberať. Začínalo sa štvorvalcom Fire s objemom 1,2 alebo 1,4 litra. Ponuka pokračovala 1.6 Torque ešte z modelu 128, nasledovala 1.8 Pratola Sierra a vrcholom bol 2,4 litrový radový 5-valec. Samozrejme, nechýbal ani turbodiesel 1,9 Multijet, ktorý zachraňoval situáciu. Lebo kámo, tu bolo čo zachraňovať. Tak napríklad 1.6 Torque bola konštrukčne stará a ako by to nestačilo, inžinierom napadlo integrovať jej riadiacu jednotku do veka ventilov a všetci vieme, že vysoká teplota a jemná elektronika je super kombinácia. Tam, kde dávalo umiestnenie riadiacej jednotky zmysel, zase odpekalo poistkové skrinky umiestnené priamo na plusovom kábli batérie. Ale to má aspoň logiku. Aspoň ako prvé odpečie poistky a nie napríklad tachometer, ako naposledy mne pri výmene batérie na smarte. Keď si k tomu pridáme síce mäkký, ale dosť nezáživný podvozok a neexistujúci imidž automobilky, vlastne sa nemusíme ani čudovať tomu, že Stilo bolo ešte menej úspešné ako minidisk. Už v roku 2004 písali o tom, že Stilo je proste prúser aj v New York Times. To keď sa ho zatiaľ oproti plánovaným číslam predala menej ako polovica kusov. A čo je ešte horšie, neznamenalo to problémy len pre model, ale aj samotnú automobilku, ktorá vtedy nebola zrovna v najlepších číslach.
Stylo nijak nevylepšilo povesť Fiatu, ten bol práve teraz ešte viac na smiech. Preboha, však samotný Luca di Montezemolo, šéf Fiatu, ktorý nastúpil do funkcie po smrti Umberta Agnelliho, povedal, že Styla sa bolo treba zbaviť čo najskôr, pretože citujem: Fakt je ten, že zákazníci Stylo a Fiat už nevidia ako relevantnú konkurenciu. Oveľa horšie ako toto už to byť proste nemohlo. Fiatu v týchto rokoch proste moc nešlo. Multiplu predstavovať nemusím, Stylo nikto nepochopil, Crow pochopilo ešte menej ľudí ako Stylo a jediné, čo ako tak fungovalo, bolo Punto druhej generácie. Stylko pritom malo našlapnuté na viac, ako stať sa oficiálnym autom okresu Vranov nad Toplou. Malo posuvnú zadnú lavicu, vďaka debilnému tvaru karosérie ponúkalo veľa miesta pre hlavy a kombík dostal takéto cool výklopné zadné sklo, jak kombíkové bavoráky. Tú prastarú špatnú 1.6 nakoniec vymenil o placky Ecotec a aj keď to bolo mäkké jak poobedné tiramisu, vďaka širokým gumám to držalo na ceste jak pribité. A dokonca ten 5-valcový Abarth dostal nakoniec aj normálnu manuálnu prevodovku namiesto 6-stupňového Celespeedu. Takže v číslach. Jak moc zlé to bolo? Fiat čakal, že predá 400 000 kusov Styla ročne. Nakoniec ich za 6 rokov výroby vzniklo len niečo málo cez 769 000 kusov. The Economist Stylko napríklad zaradilo na zoznam najväčších finančných prúserov v automobilizme, keď na každom predanom kuse automobilka prerobila 2730 eur. To je 110 000 na dnešné koruny. Fiat sa nakoniec nejak zachránil z hrobarovej lopaty, ostatne tak jak vždycky. Prišiel rok 2007 a s ním aj nová 500, ktorá sa stala megahitom po celom svete a v Alžírsku sa napríklad vyrába až dodnes. Stylo nahradilo Bravo, ktoré bolo síce podobne neúspešné, ale aspoň sa na ňo dalo pozerať. A my sa vidíme na budúce. Tak čau!